psíček, je náš psíček a bol sa dať potetovať. Všimnite si, je potetovaný na čele. Je to kríž tureckého milicionára. Vyzerá to takto. Dali sme mu 5 eur a vrátil sa, dal nám euro a išiel spať. A potom sme ho našli potetovaného pod postelou. No, krásne, výborne. Teší sa, výborne. Ďalšia vec. Počkaj. Ďalšia vec. Otec mi priniesol z potravín takúto krabicu. Všimnite si, Star Wars krabica. Že tam sa dajú nejaké panačiky sa našporia a že tuto sa ako dajú hore, alebo čo, že neviem. A ja som si dal okuliare. Všimnite si. Dvoje okuliare mám. A harmonika sa už nezmestí. Že harmoniku by som to mohol dať. No, nie celko, a že teraz sa nezmestí, že OK. To je druhá dôležitá vec, to znamená, že ja som reper, ja mám kazetu na okuliare, OK? No. Mamičke, pomôžeme, zatiaľ sa lúčim, ahoj, čau.